Čau. Servus. Ja by som sa chcel spýtať úprimne, Okay. že proste, či sa cítiš ako G, keď zarábaš tak 10-20 mesačne. Či to je ako taký pocit? Fú, kámo, tak ti poviem, že po začiatku to bolo, že som bol z toho v piči, len na to si rýchlo zvykneš a zase nie je veľmi veľa vecí, čo by si vedel robiť. Kúpiš si Rolex, kúpiš si auto a čo ti iné ostáva, keby reálne môžeš cestovať, môžeš si kúpiť nejaký po piči byt alebo niečo, ale vieš, keby skôr je tá abilita, že si môžeš robiť čo chceš, jak napríklad robím ja, vieš, že mi tu píšu ľudia kokotiny, že streamy kokotiny, ale to je to, čo robím ja s mojimi peniazmi, chápeš? Určite sa cítiš jak G do istej miery, lebo je to proste, že si proste v tej 1% vieš, skupine a môžeš si robiť čo chceš, ale... Tak ja neviem, ja by som sa zase cítil tak na piču, kámo, akože keby zarábam tak málo, vieš, že proste... Málo? No. 10-20 tisíc mesačne málo? Kámo, 20 000 mesačne, to je... Kámo, typci tu zarábajú, že 100-500k mesačne. Súhlasím. Máš pravdu, kámo, máš pravdu, je to málo. Je to veľa, keď takto hovorím, že na streame a tak, ale je to málo, Akože je to dobré pre nejakých chalanov, lebo tak vieš, že sa, povedzme, ty môže byť ako nejaká taká príležitosť, hej, pre tých ľudí, čo zarábajú 2-3 tisíc, posunúť sa na 10 000, ale mne by tu proste nedalo, akože tak flexiť, alebo tak ukazovať, že mne tu príde strašne také, vieš, že veľa ľudí má o dosť kurva viac, chápeš? A tu máš, kámo, toto je Holy Grail, toto keď sa dostaneš na Takže tieto to znamená, roly, že tak si najväčší baller. to znamená, že si... Ja som si Datejusty kúpil ako prvé. Je to mám napríklad frajerina. svoje, že Porsche 911 alebo takéto veci. Len Tieto dá sa Daytony, tak tie sú super napríklad, tie sa mi páčia. Dobre, kámo, ale ešte by si sa mohol trošku predstaviť, lebo ja ťa napríklad nepoznám a možno niektorí, čo mňa sledujú, ťa nepoznajú. Tak ja sa snažím online podnikať, ja už robím ako keby dlho niečo a tak. A neviem, bol som tiež tam na tom mieste, že som zarábal 10-20 tisíc mesačne, tiež som sa tak cítil, ale potom A keď sa teraz dostaneš zarábaš viac... koľko, aby som ceca mal... Ja? Fú. Áno, ty. Tak ja rozdám ľuďom mesačne cez 50 000. Fakt? Takže viac, no. Ale akože nejak, že na sociálnych sieťach alebo niečo? Hej, no. Tieto Dá sa Daytony, tak tie sú super napríklad, tie sa mi páčia. Tie som si Datejusty kúpil ako prvé, ale tak mal by si... To je taký akože basic, že taký starter pack. Je. Tu máš potom akože submaríny nové. A jaký robíš biznis, alebo v jakom si odvetvi? Všetko, kde sú peniaze. A tu máš, kámo, toto je Holy Grail, toto keď sa dostaneš na Takže tieto to znamená, roly, že si mohol tak zdediť si najväčší niečo. baller. To znamená, že si mohol zdediť nejaký dom, predať a z toho máš všetko. Čiže preto sa pýtam, čo robíš. Ja, Lebo dôležité nie. je transparentnosť. Napríklad, ja keď poviem, že zarábam 10-20 tisíc, ja to podložím dôkazmi, vieš. Čiže ja ti verím, ty mi len sa predpýtal, ma to zaujíma, lebo proste keď máme business talk, ja ma zaujíma, že čo robíš. Ja robím e-commerce, mám objednávky. Ja som tiež robil e-commerce, ja som predal digital produkty a rôzne veci. Teraz streamujem a rôzne veci, no tak streamujem, točím si automaty a rôzne veci, no. Ako kámo, vieš, ja keby ja chápem, len už keď sa tak bavíme, že mi povieš, že je to málo a podobne, tak som čakal, že mi skôr zajabeš nejaký fact check, že proste, že to, čo robíš, že je proste, že všetci o tom vedia alebo podobne, lebo... Takže možno Tak si ja si zdedil myslím, všetky že vedia, peniaze a no, možno ty akože- flexíš iba. Ja flexím? Že možno ty si ten, ktorý tie peniaze zdedil a možno iba ty flexíš tým, že to rozdávaš, ale... Ja, tak nie, Ale- tak mne príde napríklad, vieš, mne príde frajerina, kámo, napríklad to, keď máš peniaze a proste sa postaráš o rodinu, vieš, ja som napríklad Starkému dal Mercedes, nový, a proste mi to príde ako frajerina, vieš. Áno, je to, Ja je mám to napríklad frajerina. svoje, že Porsche 911 alebo takéto veci. Len sa pýtam, že A to skade máš ja peniaze, sa necítim ako bowler, vieš. Lenže Je to skade také máš príde. peniaze, stále si mi neodpovedal, bro. Čak, robil som. Čiže je to tajné, čiže Dosť robíš veci. niečo nelegálne, takže buď predávaš drogy, alebo voláčo také, lebo není veľa, Nie. nemôžu ti peniaze naraz na strome, vieš, ak. Tak počkaj, tak iba zapnem komba, ukážem ti, aby si trošku vedel. Keby si mal až do YouTube, tak možno by si vedel, alebo však možno niektorí chalani tiež vedia. Mňa to iba len zaujíma, vieš, lebo fakt hovorím, že fakt neviem, ale naozaj ma to úplne, vieš, zaujíma proste. Ja veľmi rád, vidím, že robíš nejaké, že čiže asi pravdepodobne spolupráce. Tak neviem, mne to napríklad príde, že proste sa radšej cítim ako G, keď to tým ľuďom rozdám, tie rôzne peniaze alebo všetko. A keby si mi radšej rozdal vedomosti, lebo ja mi radšej rozdám vedomosti. Napríklad môj otec mi raz hovoril, že on mi nechce mi dať ryby, ale chce ma naučiť chytať ryby. Jasné, tak ja som sa snažil, ale tak pozri sa, ľudia chcú radšej byť entertain ako vzdelaní, vieš. To sa naučíš potom. Že radšej sa ľudia chcú sa zabávať, ako pracovať na sebe. Ale nie všetci. Ja som napríklad sledoval takých a pozri sa na mňa teraz, ja som tiež sledoval iba motivačných. Preto ťa nepoznám ja. Keby hovoríš o biznise, tak pravdepodobne by ťa viacej poznali biznisoví, jak ja, vieš, biznisoví ľudia, jak ja.
A tak mne to je jedno až, takže ja sa do toho nehrotím. Tu vidíš, že som ľuďom za necelé 2 roky rozdal $670,000, vieš. A ja si myslím, že to je frajerina potom toto. Je to frajerina, len tak ti poviem, že vieš, na základe toho, že ťa nepoznám, neviem veľmi povedať, vieš, lebo možno fakt, že možno si zdedil peniaze, možno hocičo, ale keď toto je, že keď si to zarobil, tak si proste G, samozrejme. Každý, kto zarobí peniaze, je G. Pozor, každý, kto aj chodí podľa mňa do roboty a stará sa o rodinu, je v mojich očiach G. Keď zarábaš také peniaze, si big baller, proste klobúk dole, kamo. Jasné, klobúk. Ja sa vám pýtam, lebo ťa nepoznám, vieš, ja sa pýtam proste, informujem sa, lebo vieš, ak veľa skemerov je na týchto sociálnych sieťach, vieš, ak... Larpery. Ja iba tak, vieš, že proste akože kúkam a niečo mi príde vtipné alebo dačo a ako je to cool, vieš, že si plníš alebo že tieto veci a je to fajn, že akože niektorým ľuďom, ktorí sú na začiatku, môžeš niečo dať, lebo človek, čo zarába 2-3 tisíc, tak pre neho je také, že 5-10 tisíc predstaviteľné, ale nevie si predstaviť, že by zarobil 100,000, vieš, lebo tam musíš úplne že iné levely a úplne iné veci robiť. Jasné. No ale, neviem, no, mi to príde tak, ako, nie že vtipné, ale tak je to cool, no. Ale možno by si mohol mať akože kúsok viacej tak chill, ale tak nepovedal si mi pred chvíľou, že sa naučím po čase, že ľudia chcú byť entertained, lebo teraz mi hovoríš presný opak. Pozri sa, ľudia chcú radšej byť entertained ako vzdelaní, vieš. Že nemám byť entertaining. Nie, tak entertaining je super, len ja sa sám necítim ako Jeep, že proste ja som stále taký, lebo ja sa neporovnám s inými ľuďmi, ja sa porovnám iba sám so sebou, vieš. A ja? A necítim sa proste ako G. Ja sa cítim, že mám proste ešte naviac, aj keď zarábam niekoľkonásobne viac, hej, tak sa proste necítim, že som niečo viacej, vieš. Tak lebo napríklad momentálne jediný, kto sa s kým porovnáva, si ty so mnou, vieš, lebo napríklad ja, to čo si ty teraz povedal, že jak sa cítiš pred sebou, ja sa tak cítim jak G. Sám pred sebou, čiže napríklad ty, keď zarábaš 100,000, klobúk dole, ale jediný konkurencia pre mňa som ja, takisto, čiže by si povedal, že by som mal byť viacej humble, hej? Neviem, no tak napríklad ja, keby som na seba pozriem, pre tých ľudí, čo zarábajú málo peňazí, tak si kokos, že proste frajeríš alebo si závidia. A pre tých ľudí, čo zarábajú viacej peňazí, tak si debilov bude to také vtipné. Vieš, akože... Že to ale také, vždy je, a keby na teba pozrie teraz Andrew Tate a pozrie sa na tvoje hodinky a otvorí jeho kolekciu, tak sa tiež vysmeje, vieš. Však jasné. To sa dá porovnávať do nekonečna, stále sú väčšie veci žraloci, vieš. Ale na druhej strane inak ti poviem, že ja osobne, keby som chcel, tak už momentálne zarábam okolo 100,000 mesačne. Jediný rozdiel, prečo nechcem je, lebo viem, že by som tam musel dať amount of work teraz a momentálne teraz som napríklad fakt, že nepracoval takmer vôbec. Čiže priznám sa, vieš, ak bol som s rodinou a napríklad 10-20 tisíc je do istej miery, nie každý chce byť podnikateľ, nie každý chce mať biznisy a tento stres. Však vieš asi, o čom hovorím, keď proste máš stres, proste riešiš veci, môžeš sa o tom dojmať. Niekedy ti tie veci nestoja za peniaze, hej, že vieš si žiť kľudný život, kľudne aj za 5 alebo za 10 tisíc, vieš žiť, že úplne v pohode a viacej kvázi nepotrebuješ. Ja som napríklad, môj cieľ bol vždy iba proste sa dostať na úroveň, aby som nemusel riešiť jedlo a nájom. To bola úroveň, na ktorú keď som sa dostal, som trošku poľavil, lebo to bola úroveň, na ktorú ja som chcel byť, ktorý som, že napríklad 10-20... Ale ty sa potom, keď ako keby neprogresuješ, že ako keby klesáš, lebo ja si myslím, že to tak v živote je. Ja akože progresujem, iba pomalšie, ak by som mohol. Akože dajme tomu, že ja hovorím, že zarábam 10-20 tisíc, len ja nešerujem celú biznisovú realitu až tak online, vieš, čiže môže to byť aj dosť viacej, môže to byť aj menej, ale môže to byť o dosť viacej. Čiže na druhej strane, vieš, keď veľmi veľa revealuješ, tak nie, možno to môže byť dobré, možno nie. Ja som v pohode zatiaľ v tej 10-20 tisíc kategórii, čiže aj to som LTT v tých 20, to asi ani nemožno. Ale viem ti povedať, že momentálne žijem sen úplne, možno 99% Slovákov, mužov, vieš ak, lebo 10-20 tisíc mesačne, bro, to je life changing jak kokot, vieš ak. Asi hej, no neviem, tak mne to príde. No môžeš si robiť čo chceš, môžeš si robiť čo chceš. To zase nie. Čo nemôžeš? Ja neviem, tak nemôžeš byť celý čas do piči na dovolenkách, alebo práve, že ty si nemôžeš jebať biznis. Biznisy do Dubaja, kámo, teraz idem biznis, stojí 4 litre na osobu, chápeš? Tak napríklad nemôžeš mať auto, aké chceš, alebo nemôžeš mať byt, aký chceš, alebo tak, vieš. Ako je to fajn, taký akoby upper class, ale potom je už kámo strašne akoby veľký skok a mne fakt príde, že sú tu proste úplne nejakí ľudia, čo zarobia mils alebo milióny a majú piči, hej. Toto, čo robíš, tak chceš to akže pretaviť na nejaký kurz alebo nejaký know-how, alebo chceš proste zadarmo pomáhať ľuďom? Na kurz čaká, že 200 ľudí ceca, už mám ho hotový, ja som kamošovi urobil vlastne stránku, urobil som mu celý brand rozbehol, už teraz má vlastné objednávky, že to je kurz, vlastne to bude kurz. Vlastne, že som urobil real time online e-shop business a na druhej strane si myslím, že na Slovensku, aj keď hovoríš, že nejaká 10-20 tisíc je nič, čo sa týka e-commerce, možno
krypto a takto není veľmi veľa, ale čo sa týka e-commerce 10-20 tisíc si proste, že si proste na Slovensku, na Československu, vieš, je to... Tak neviem, ako kam to Matiáš Mám si Valík spýtať, že napríklad, prečo na internete nevystupuješ pod svojím pravým menom, keď si taký biznismen. Ja neviem, tak mne príde prezývka lepšia ako meno. Že keby niečo, tak môžeš všetko zrušiť a keby dačo môžeš ujsť, no. No asi nie, ale dobre. Flipíš ako normálne, mi to príde lepšie, neviem, tak chápeš, čo ma majú volať akože ľudia, neviem, Mateo alebo čo, vieš, také mi to príde, že keď máš prezývku, tak sa to lepšie pamätá, alebo tak, dačo, neviem. Keď máš prezývku, tak si skôr entertainer asi predpokladám, no. Ja ako klobúk dole, kámo, počúvaj, ja keby, že my, aj teraz si mi hovoril, že sa porovnáme a tak, ale na druhej strane to je dobré. Samozrejme tam je taký, že ja sa tiež stále porovnávam, ako v osobnom živote s tými, čo zarábajú viac. Aj keď tak teraz jasné, kámo, tak otvoríš kokot Instagram, TikTok a vidíš proste ľudí, ktorí v 18-ke si zajebú miliónové SVJ-ko alebo dačo také. A je to dobré brať ako nejakú inšpiráciu alebo také, že je to možné, hej, dáko, ale proste vždycky sa kúkať na seba a byť ambiciózny, ale zase nebyť taký, vieš, no úplne niečo nepravený. Že to je fajn. Tak ja napríklad ti poviem, že včera som bol na tom Celebrity Combat a prišlo za mnou minimálne, že 15-20 chlapcov si robiť fotku a im povedali, že som ich namotivoval, že ma sem páči mindset, čiže vnímam skrz to, čo mi hovoria mi chlapci, moju online personu, jak celkom momentálne dobrú. Keď teraz si povieš, že tak, že toľko, že 100 tisíce, veľa chlapcom sa to môže zdať až príliš vzdialený cieľ, až vieš, až proste brutál, ja keby, že to si fakt, že proste, že normálne sa pýtam, ja ťa fakt nepoznám a ma to zaujíma, že si normálne všetko tak sám sa vypracoval a podobne na takúto úroveň. Áno, úplne z nuly a bolo to ťažké, alebo tak, ale tak je to proste cool, no. Klobúk dole, kámo, koľko máš rokov? 24 som mal akurát teraz. OK, nice. Darí sa, a kde bývaš? Alebo akože nie adresu, ale že na Slovensku, alebo niekde v zahraničí? Na Slovensku budem teraz v Dubaji bývať. Vieš, tam je to cool, lebo kámo tam vidíš proste, hej, tam ideš nakúpiť, napríklad ideš do nejaké Loropiany alebo niečo také, za liter nohavica alebo liter shirt a proste oni to tam kupujú. Kámo, Rusi tam majú kokot behajú s 200 eurovými hodinkami alebo tak a tam reálne zistíš, že proste 10 000 alebo 20 000 eur je to fakt, že kurva nič. Je to fakt, nič. Kámo, tam tí ľudia, čo robia, no tak fakt by ťa odjebalo. Fakt, že toto bol môj cieľ, vieš, ak proste byť financially independent a môžem povedať, že momentálne som, vieš, ak, ale jasne, že môj ďalší cieľ je určite, že daj, keď toto vieš, že Lamborghini, pičoviny, zas na content, ale mimo týchto všetkých vecí, keby nerobím content, kamo, ja by som asi žil niekde úplne, že odjebaný od sveta, mňa by bolo tak dobre, vieš, ak proste. Ja som počul, že Košice sú najlepšie, že by si tam žil celý čas, celý život, že by si bol v Košiciach, no. Tu budem mať vždy za zeme, tu vždy budem mať domov, tu sa vždy vrátim, vieš ak. Ale chcem mať hore dole apartmány, všeli kde po svete, vieš ak. Dobre, tak mi ešte povedz jednu vec a mi odporúč, že keď si mi povedal, že by som mal byť viacej humble, tak ja keby, že jakým štýlom by som mal viacej, že čo alebo čo, vieš, že čo konkrétne bolo dačo také, že nebolo humble veľmi, alebo... Akože podľa mňa, že mal by si skôr, že nebyť sám sebou, ale že spraviť že personu dáku a že buď to budeš prehypovávať, že budeš akože kokot alebo takto, že to budeš na schvál ragebaitiť, alebo môže byť taký, že taký viac, ja neviem, nonchalant, ale ja neviem, akože hej, ja by som bol taký, že podľa tých 10-20 tisíc je takých prvých, že sa cíti, že si fajn na tom, hej, že vtedy ti akože si najviac myslíš, že si rich, potom keď zarobíš, že 50, tak si taký, no, ale neviem. Zas je to také diskutabilné, lebo je iné, keď zarobíš 10-20 tisíc nejakého, že kryptobullrunu a iné, keď vieš, že máš skills, ktoré napríklad, lebo ja keby teraz začnem robiť reklamy pre firmy, mám momentálne v mailoch 20 firm, ktorí by zobrali správu za 1500 eur mesačne a zobrali by 10 minimálne na ďalší deň. Čiže zase ide aj o to, že aký biznis robíš, lebo keď niekto robí OnlyFans, vidíš, že napríklad Kajumi teraz sa dojebal so ženami, vieš, ak so ženami biznis proste. No tak vidíš, aj Kajumi proste, on bol strašne prehypovaný a mne to príde, vieš, také, že on si zajebe Lambo na leasing, také pičoviny a vieš, že proste flexi pre tých chalanov a mne to príde také, no, také too hard, vieš. A tak ono to ide, lebo tí ľudia to proste chcú vidieť, alebo dačo, ale ja neviem. No dobre, tak sa drž, streamuj a akože dobre si to rozbehol, tak sa ho budem smiať, alebo... Kámo, 2 mesiace som na 3 mesiace robím social media a stále figurujem shit out, vieš, ak ešte, čiže musím ešte tiež zistiť, že čo jak, že čo vlastne... Do piči, ja som mal 3 roky sociálne siete, že vôbec, ani Instagram som ani neotvoril. Reelska ani 4 roky som mal, že vôbec sociálne siete. A 3 mesiace dozadu som iba začal pridávať, čiže... Tak to je dobrý progres, ale vieš, musíš to tak brať, že proste hypnúť, no a potom niekedy môžeš vyhorieť alebo dať čo, však uvidíš, no. Ale tak ty máš aspoň reálny skill, však môže niektorým ľuďom pomôcť. Toto všetko, čo mám, ešte som nelaunchol žiadny kurz, čiže ja keby, že som certified, aspoň minimálne čo sa týka toho, lebo ešte som žiadny kurz som ešte nedal vonku, ani ešte som nezarobil online, čo sa týka, že
cez môj publikum ani 1 euro a to každý deň mi píšu chlapci, že kedy konečne dropnem kurz a ešte som ani nedropol, čiže... No nič, tak proste drž sa na ceste a kámo, vždycky si to ber a proste vždycky môže byť lepšie, no tak hasli a... Jednoznačne, každý môže byť lepší. Držíme aj tie palce, bro, však určite sa pravdepodobne ešte stretneme alebo niečo. Čau. Čauko.